Dobrý deň ešte raz všetkým vám, vážené dámy, vážení páni. Ja by som sa najskôr chcela poďakovať všetkým tým, ktorí prišli ma dnes podporiť, lebo každý jeden z nich je človekom, ktorý strašne veľa urobil pre iných ľudí. A ja si to veľmi vážim, ja si vážim ich prácu a veľmi ma teší, že prišli a podporili ma a dali mi tak najavo, že je tu zmysel toho, aby som sa uchádzala o priazeň ľudí. Zatiaľ je to len o zbieraní podpisov, o tom, aby som zistila, čo ľudí trápi, čo im v meste chýba, čo by potrebovali. A vlastne tým sa rozhodla, či budem alebo nebudem kandidovať, pretože ak zistím, že širšia podpora verejnosti nie je, že nechcú zmenu, tak myslím si, že potom budeme zvažovať ďalšie kroky, ale rozhodne ma to neuberie elán, čo sa týka verejnej práce. Ja by som, ak dovolíte, povedala trošku niečo o sebe. V podstate som poslankyňou 8 rokov vo zvolenie. To, že som prišla dozvolená, prišla som za manželom, prišla som za do mesta, ktorému mal veľmi vrelý vzťah a vlastne tá jeho láska ku zvoleniu sa nejak prenesla na mňa. V podstate prežívame 31 rokov spoločného života, takže už spoznávam veľa zvolenčanov, prežila som s nimi všeličo, dobré i zlé a myslím si, že toto mesto je veľký potenciál pre to, aby sa stalo veľmi dôležitým centrom, či už kultúrnym, dopravným, turistickým a je v našich silách, aby sme toto urobili. Ja v podstate ako matka, keď som si odchovala deti, čo rodina je pre mňa prioritná, tak druhou mojou vášňou je moja práca, to je zameranie ekonomické, finančnícke, všetko okolo ekonomiky a čísiel. A keď mi deti dospeli, tak ja som sa rozhodla, že teda budem sa venovať ešte ďalším činnostiam a to najmä teda verejnej službe. A veľmi ráda komunikujem s ľuďmi, mňa to baví, doslova ma to baví. A robím všetko preto, aby som tým ľuďom vyhovela, aby som riešila ich problémy, aby som naozaj robila tú poslaneckú prácu tak, aby boli spokojní. Samozrejme, tým pádom mám aj určitú spätnú väzbu, takú pozitívnejšiu, ktorá ma ďalej nabudzuje a navádza do toho, aby som to robila ďalej, alebo aby som tomu venovala väčšiu energiu. Poviem taký malý príklad. V nedávnej minulosti vošla som do obchodu, kde som teda nikoho nepoznala a predavačka sa ma opýtala, či budem kandidovať. Priznám sa, že som bola prekvapená, keďže túto pani som nepoznala. Bola veľmi milá, chcela sa rozprávať. A tieto spätné väzby dávajú človeku určitý smer, ktorým sa chce uberať. Niektoré reakcie občanov sú aj také, že toto mesto je také trošku zaspaté, že sa tu nič nedieje, že už aj vedenie vyzerá také, terajšie vedenie mesta, také vyhoreté a že chce to nejaký nový impuls, novú energiu. A z toho dôvodu som sa teda rozhodla, že sa budem o priazeň občanov uchádzať. Najskôr tým, že budem zbierať alebo žiadať ich o podpis na petičné hárky. Využijem tento priestor na to, aby som sa s nimi rozprávala, aby som zistila, čo im chýba, zistila, čo ich trápi, čo im v meste im chýba, čo by potrebovali. A na základe toho, pokiaľ bude vôľa a verejnosť mi prejaví tú podporu, o ktorú sa budem uchádzať, tak spolu s nimi, na základe ich pripomienok, by som potom vyhotovila nejaký volebný program, s ktorým by som sa definitívne uchádzala o ich priazeň. Bude to teda spoločná práca mňa a ľudí, s ktorými sa chcem stretávať, chcem sa s nimi rozprávať a veľmi mi záleží na tom, aby mesto sa rozvíjalo smerom, ktorý budú vnímať občania ako pozitívne, aby sa tí občania vedeli s tým, čo sa v meste robí, zžiť, aby si to srdcom prijali to, čo sa v meste robí a vtedy budú všetci spokojní a budú tu chcieť žiť. By som si želala, aby povedal niekto, som zozvolená, žijem tam rád, alebo aby cudzí človek z iného mesta povedal, že ty si zozvolená, no tak ty sa máš, lebo tam sa žije dobre. Takže to je nejaká taká moja túžba, ktorú by som chcela, aby sa naplnila. Tak ako môj muž
v 80. rokoch Vincovi by zozvolená, lebo sa mu zdalo, že by bezvolená umrel, tak by som si želala, aby to trvalo aj dneska. Takže budem veľmi rada, ak mi prejavíte svoju náklonnosť, ak podpíšete petičné hárky, podporíte ma v tom, aby som sa mohla uchádzať. A veľmi pekne vám všetkým ďakujem za to, že ste dneska prišli. Dúfam, že si v septembri povieme viac. Ďakujem.